기반인데. Ďakujeme. Nový minister na Budi na to, no. Tak sa ti dostanem ja. Mami, kde sa môžem čakať? Svojím není možné. Všade by nemôžem. No, ja som... No, hotovo! Už to není nik videný! Rozpustte se! Dobre, lebo my sa vypiam. Pani tu! Tam odsotku sú sladkosti, mami. Áno, čau. Si prečo. Nevidíme. Vidíš tu takú tí dve zastavy, čo tam je tá európska slovenská a tam je tá autobus.